Ahoj, ja som nový vloger Palino. Neviem, že či sa tak budem vôbec volať. Možno, že to je dosť blbý začiatok, ale nevadí. No, toľko vám chcem oznámiť, že toto oznamovacie video je za to, aby ste vedeli. A dúfam, že sa vám bude páčiť moja tvorba. Toto je len také. Možno, že budem natáčať aj nejaké videá. Let's play, gameplay, ale mne sa viac páči takto vlogovať. Neviem prečo. Možno, že trošku failím tie hry, ale nevadí. Toto video už asi 6. krát natáčam. Lebo, trošku neviem natáčať ešte. Dúfam, že sa vám bude páčiť moja tvorba a že ma podporíte s lajkmi. Dúfam, že nebude dosť dislajkov na tomto, lebo sa fakt snažím. A odoberajte, ešte nie je koniec, práve to je mlieko. No, čo som chcel ešte povedať, už som aj zabudol. Dole do komentárov napíšte, že ako by som sa mal volať, lebo Palino je trošku také čudné, trápne. Tak, dole do komentárov napíšte, ako by sa mal volať môj channel. Toto vydám ešte asi na channeli Palino Balko, alebo niečo také. A neviem. To ináč nie je to je jedno. Čo mám ešte povedať? Inšpiroval ma na toto Gogo. Asi ho poznáte, Gogo Man TV. Pedro tiež. Pedro ma inšpiroval skôr na to. On sa mi dosť páči, ako nahráva. Jeho tvorba sa mi dosť páči. Tie let's play, gameplaye. Ale mi sa to nepáči, že zase lepšiu majú kvalitu tie videá, keď to natáča nejaký dospelý, ale zase dospelý hrá hry, dosť to je čudné. OK, ešte také je dobré, že má 16-17 rokov, ale zase 26 rokov a natáča videá, tak to je čudné. Dobre, predsa len si zarobí a má lepšiu tú kvalitu, ale zase aj s partnershipom si vieš zarobiť. A keď máš, dajme tomu 12 rokov, alebo tak ja mám ináč 11, tak vieš, keď získaš partnership, tak vieš si tiež zarobiť a robiť lepšiu tú kvalitu. Ja neviem, že získam partnership, lebo k tomu musím 20% videí, alebo 10, už neviem, robiť po anglicky. Až taký problém to pre mňa není, ale trošku by som v tom znel čudne. Teraz som prišiel zo školy. Toľko to, už neviem, že čo mám povedať veľmi. Toto je moje prvé video. Dúfam, že sa vám moja tvorba bude páčiť, neviem, či som to už hovoril. Počkaj, pozrieme, či nahrávam. Asi som vám to ešte nehovoril. Ale hej, hovoril som to už. Asi toľko to už je, tak dosť dlhé toto video. Do komentárov mi napíšte, že ako by som sa mal volať. Lebo Palino je trošku trápne, aj to som už asi hovoril. Neviem. Napíšte mi do komentárov, ako by som poprvé môj channel, ako by sa mal volať, ako by som sa mal prezývať a ako by sa mala volať moja stránka na Facebooku. Tak toľko to. Keby sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite dať like, prípadne dislike, keď sa vám to nepáčilo. Dúfam, že bude dosť lajkov, lebo som sa snažil v tomto videu. Snažil som sa dosť. A nezabudnite odoberať, lebo to podporí moju tvorbu. Takže ešte aj do komentárov, prosím vás, napíšte, ako sa mám pozdrav, aký mám mať. Lebo ahojte, tak to je dosť čudné. Ahojte. Tak to je čudné. A chcela som také, že dajom, alebo že ale aj to je trápne. Takže to napíšte do komentárov. Dúfam, že toto video si pozrú aj moji kamoši. Adri Ferenc, Sunár, ako prezývame.
Tak toľko to a ahojte.